doprave na Slovensku krížom krážom s Jožom Rážom. Každý štvrtok na Facebooku a YouTube Ministerstva dopravy. Vítajte pri ďalšej časti relácie Krížom krážom s Jožom Rážom. Pozdravujem pán minister dopravy Jozef Ráž opäť po mojom boku. Dobrý deň. A dnes sa budeme rozprávať o úseku Turany-Hubová. Ale predtým, ako si teda spýtam na tie najzákladnejšie veci, tak ešte tá prvá otázka. Minulé alebo naposledy sme boli hore na našom ministerstve, teraz sme trošku nižšie. Kde sa nachádzame? Momentálne sa nachádzame v jednom z 16 stredisk údržby diaľnic Národnej diaľničnej spoločnosti. Presne takéto stredisko jedného dňa bude vybudované aj pri poslednom úseku diaľnice D1 na úseku Turany-Hubová. Dobre, tak si poďme povedať teda viac k tomuto úseku, ktorý zaujíma aj tých, ktorí sledujú a počúvajú naše videá, pretože sa často pýtajú, že čo s ním, kedy sa pohne. Myslím, že si spomínal ani nie tak dávno, že sa začne obstarávať o nejaké 2 mesiace. Stále to platí? Áno, toto stále platí. Treba povedať, že tento úsek diaľnice je posledný úsek diaľnice medzi Bratislavou a Košicami, ktorý nie je ešte rozostávaný. Tento úsek je svojou prípravou asi najproblematickejší a máme požiadané o vydanie územného rozhodnutia, avšak budeme musieť ešte doložiť právoplatnú EIA. EIA je ukončená, avšak právoplatná nie je, nakoľko máme tam registrované nejaké odvolanie. Momentálne na ministerstve životného prostredia musí prebehnúť odvolacie konanie, následne bude vydaná právoplatnosť. Toto musíme doložiť do konania o vydanie územného rozhodnutia a tým pádom máme prípravný proces ukončený. Tak si teda vysvetlíme, že ako je možné, že môžeme začať s obstarávaním, keď toto ešte nie je dokončené a čakáme na to. Štandardne obstarávací proces na Slovensku trvá niekoľko mesiacov, často až niekoľko rokov. Myslím si, že v tomto prípade nie je problém začať obstarávať, nakoľko tie procesy môžu bežať paralelne a kým obstarávanie skončí, tak verím, že budeme mať vydané územné rozhodnutie. Spomínal si, že sa niekto proti tomu rozhodnutiu odvolal. Kto a prečo? Voči rozhodnutiu o výnimke z vodnej EIA tzv. Sa odvolali 2 starostovia obcí, ktoré sa obávajú o svoje zdroje pitnej vody a odvolala sa Slovenská obchodná a priemyselná komora. Prečo Slovenská obchodná priemyselná komora, netuším a starostov samozrejme chápem. Teda predpokladám, že prebehli rôzne rokovania, na ktorých ste sa s tými starostami stretli a dohodli na niečom alebo nedohodli. Povedzte, ako to bolo? Áno, samozrejme snažíme sa starostov ukludniť. Rokovania prebiehajú. Aj tento týždeň sme mali rokovanie na ministerstve dopravy, kde starostovia opäť vznesli svoje obavy. Stále vysvetlujeme technické riešenia. Ten pokles je predpokladaný len pri jednom vodnom zdroji a to o 30%, to znamená o 1/3 počas výstavby, potom sa to má vrátiť do normálu. Sme presvedčení teda, že tieto ich obavy nie sú dôvodné. Už sme asi trošku naznačili, že sa teda bude stavať tunelový variant, ale predtým sa hovorilo aj o povrchovom. Čo napokon rozhodlo, že to bude tunelový? Tento posledný úsek diaľnice je veľmi komplikovaný práve preto, kade prechádza. Prechádza cez veľmi krásnu časť Slovenska, Meander Váhu, je tam národná rezervácia, dnes už aj Natura 2000. V čase, kedy bol povrchový variant v hre a bola uzavretá zmluva na PPP projekt, táto diaľnica, tento kus diaľnice mohol byť dávno samozrejme hotový. Administratíva ministra Figela zastavila tento projekt, zastavila tú zmluvu. Dnes nás to bude stať tým pádom násobne viac ten úsek postaviť. V každom prípade vtedy, v tom čase, keď ten povrchový variant bol v hre a bola podpísaná tá zmluva, tak sa využili práve ekologické témy na to, aby sa tá zmluva zastavila. Ten projekt do stavby tohoto úseku v podstate bol úplne ukončený. Následne dnes, keď sme sa na to pozerali, či je možné vôbec sa vrátiť k povrchovému variantu, tak práve pre Naturu 2000, pre prepadnuté povolenia, stavebné povolenie vtedy Európska komisia práve pre ekologické témy úplne zrušila. To znamená, ak dnes by sme sa vrátili k povrchovému variantu, tak znamená, že začíname úplne od znova. Úplne nová EIA. Kvôli zosuvu, ktorý tam bol významný, by sme museli celú geológiu robiť na novo. To znamená nový projekt, nová EIA, nové povoľovanie. Viac rokov. Viac rokov. To znamená, ak sa dneska
by bola téma vrátiť k povrchovému variantu, tak sme 4 roky naspäť minimálne. A to poviem tak, že tá EIA by aj tak ukázala pravdepodobne, nie pravdepodobne, s istotou, by ukázala, že ak existuje iná alternatíva, čo v tomto prípade existuje práve tá tunelová, tak je investor povinný použiť tú alternatívu, ktorá nezasahuje do územia Natura 2000. A celé toto územie je v podstate Natura 2000, ktorého sa dotýka povrchový variant. Tunel má na druhej strane minimálny dopad na okolitú prírodu a áno, má svoj určitý dopad na hladinu podzemných vôd. V prípade posudzovania a v prípade, keď si dáme tieto dve veci na váhu, tak je jednoznačne pre tú prírodu našu a pre ten kraj je určite lepší ten tunelový variant. My sme sa však rozhodli pre tunelový variant najmä z časového hľadiska. To znamená, aby sme sa nemuseli vracať tých 5 rokov dozadu a nezačať úplne od znova. V tunelovom variante sme v takom štádiu, kde máme hotové povolovacie posudzovanie vplyvom na životné prostredie, máme hotovú EIU, takzvaná vodná EIA pravoplatná ešte nie je, na to počkáme, doložíme do územného rozhodnutia a môžeme začať. Ty si tam spomínal financie, na túto tému sa chcem opýtať, lebo určite na ňu všetci čakajú, ale predtým ma ešte zaujíma, že predstavme si celý ten úsek, povedzme, že koľko bude mať kilometrov a čo všetko tam bude. Že tento úsek bude mať spolu 13 kilometrov, 2 križovatky na začiatku a na konci, bude mať 2 tunely, Korbelka a Havran a 11 mostov. Pôvodné odhady na tento úsek boli niečo vyše miliardy, teraz to je 1,9. Áno, treba povedať, že tie pôvodné odhady boli pred tou našou infláciou za posledné roky, ktorú tu máme. A taktiež tie odhady hovorili o cene za diaľnicu. Dnes treba povedať, že v celkovej sume, o ktorej hovoríš, je aj takéto stredisko údržby nemalé. Sú tam zarátané všetky kompenzačné opatrenia práve pre tie obce, ktorých sa to dotýka a okolo ktorých tento posledný úsek pôjde. Len tie kompenzačné opatrenia pre obce, ktorých sa dotýka výstavba tohoto posledného úseku, sú vyše 200 miliónov eur. A tú konečnú cenu výstavby toho úseku sa dozvieme samozrejme až po ukončení verejného obstarávania. A oplatí sa teda ten úsek ešte stavať? Neexistuje krajina Európskej únie, ktorá nemá spojené svoje 2 najväčšie mesta, alebo všetky svoje podstatné a hlavné mesta. Takže odpovede musíme to urobiť. Obyvateľia tých posledných obcí, ktorí sú dotknuté týmto úsekom, sa dnes nevedia dostať ani do obchodu, ani do práce, ani do školy. Nevedia výjsť na tú cestu prvej triedy, nemajú spravené paralelné komunikácie, to znamená, dnes im tade prejde 25 000 aut denne cez tie obce, to znamená, tu musí ísť čistá matematika asi trochu bokom. Toto je posledný úsek, ktorý medzi Bratislavou a Košicami, ktorý nemá prečo podliehať otázkam typu, či sa nám to oplatí. Toto proste treba urobiť. Ja by som v tej matematike ešte trošku zostala, alebo minimálne v téme čísiel. Odkiaľ na to zoberieme peniaze? Z čoho to budeme financovať? To je dobrá otázka. Odpoveď je samozrejme, že tento posledný úsek je naplánovaný financovať zo štátneho rozpočtu. Avšak keďže D1 dnes má aj svoj geopolitický rozmer, to znamená, je to diaľnica alebo je to cesta, ktorá vedie na našu východnú hranicu a na hranicu Schengenu, čiže nie len Slovenska, ale samotného Schengenu Európskej únie, tak je treba povedať, že je význam vojenský, strategický význam pre obnovu Ukrajiny do budúcna je tak veľký, že si myslíme, že bude možnosť sa uchádzať z tzv. CEFu, či už Connecting Europe Facility alebo Military Mobility, to znamená tej vojenskej ochrany tej východnej hranice, o to, aby nám to ešte predsa len tá Európska únia zaplatila. Dúfajme, že budeme úspešní. Tak teda sa musím spýtať už iba tú poslednú vec, keďže obstarávať sa začne v júli tohto roka. Držme si palce. Tak. Kedy by sme teoreticky mohli začať stavať? Obstarávacie procesy na Slovensku
sú stále jedna veľká neznáma. Uvidíme, koľko nám to bude trvať. Je treba povedať, že nám veľmi môže pomôcť, ak začneme obstarávať v júli už náš zákon o strategických investíciách, kde sa tieto procesy vedia svojím spôsobom urýchliť, to znamená aj ten obstarávací proces. Bohužiaľ nám tento zákon vrátila pani prezidentka naspäť do parlamentu, vetovala ho ako celok, to znamená na júnovej schôdzi budú musieť pani poslanci zahlasovať za a prelomiť jej veto, následne nadobudne účinnosť. Dúfajme, že v júli, keď vyhlásime to obstarávanie, tak už ho budeme mať účinný a budeme môcť s tým zabojovať. Tak ja teda použijem tú tvoju vetu, ktorú si spomínal. Držme si palce. Držme si palce. No, ďakujeme vám dnes za pozornosť a tešíme sa na budúce. A lúčime sa s pozdravom, robíme to pre vás.